Takže čaute, moje meno je Dodo a vítam vás pri prvom dieli z hry Puppet Soccer Champions. Ak chcete si zahrať túto hru, tak si ju zahrajte, je to celkom zábavná hra a nájdete ju na rôznych stránkach internetových a to je tak asi všetko pre úvod a môžeme sa pustiť. Takže hráme za Real Madrid, hej, hrám za Chryzorola, hej, nejakého ulizaného cigáňa. Aha, toto je môj starý účet, tak to nejdeme hrať a dáme si nejaký iný tým. A nie, alebo... Dobre, tak môžeme začať hrať. Zase tu máme... Zasa? Mega lopta... Krásne. Ja, krásne, tam máš. Neger žubatý, čo chceš? Krásne. No kopni. Maminka. Tam máš. Neger žubatý. Si myslíš, že mi vtedy go... Tak no, nevadí. To už opäť 2? Oh, shit. Silná pecka, Ronaldinho, mega, ultra, go. Si nejakú dám pretlak, trošku pretlak Paravekovi, trošku na hlavičku pretlak. Nie, ja som retardovaný, postihnutý do dnu. Dobre, už som živý. A 8 Galaxy, takže ešte vieme, že tento Negris Romolis je z Galaxie. Zase ty? Teraz dostaneš výpas. To si nemal robiť. To si mi nemal kopnúť. No, kopni ma nohou. Rozkladal sa, presne tak, to som chcel. Prehodil. Zoberiem si dimáka a nech ťa série. Ty zasratý jeden. Čože je mňa osral? Nie! Hlavička. Headshot. Akože zabavné je, že nič nie je srandovné v tejto hre, len o tom, že je to super hra. To som už si hovoril, však. A že nemá končetiny, vôbec nemá končetiny, to je zaujímavé. Pekné kombo. Killing spree. Nie. Teraz bude killing spree. Pozerajte. Killing spree. To čo urobil? Joj, krásny si ty, krásny. Petri, ďakujem, veľmi ďakujem. Ďalšie vyhral 200 lobé. A mám to nejakého Suáreza zo somalskej studne. Hovno. Zase? Si robíš srandu? Nedelám gól, aspoň že tak. Čo ti... Triple kill hovna. Hovna tyčka. Tam máš, tak není gól. Nabíjání Alicante. Medjugorje. Poslal 0-0, čo si jak? No. Ešte, že som to povedal. Čo robíš? Pekný výjazd.
A ja som mega lopta. Headshot, triple kill. To ako? Som už prdel. Hej, máš strany? Počkaj, to je remíza. Máš teraz hovno. Prosím, tak ja som tu znovu. Rozplakal som sa na tým, že som skoro prehral, naozaj prišla mi to halúta. A teraz má vložiť do mrazničky, akože naozaj. To si nemusel robiť. Tam máš súboj titanov. Leboskaj ho krásne. Tam máš, nemá zač. Počkaj, dvíjatýž ako to má. Sprostý trávový oblak. No, teraz mi pomohol. Čo robíš? To fakt je jen prehrať? To nemôžem prehrať nikdy. Jak sme na rybnisku dáme. Rybnisku dáme 10%. Ty hlavadera. No, ďakujem. Teraz to už nepustím. Krasavica, ďakujem. 6-5 200 ďakujem. Mám nejakú čelenkovú svinu. To mi nejaký gól, nevadí. Umieš sa trošku, nevadí. Sladko moje krásne, ja ťa raz dostanem. No. Killing spree bad. Čo? Kyslínáč, trus. 3-3. Nie, raketoplon. 4-3. Nehovorím, 4-4. Aspoň, že som vyhral. Tak pre toto videjko by som to ukončil. Ak sa vám páčilo, dajte like, ak nie, tak dislike. A ak chcete pozrieť ešte veľa videí, hoďte odber. Lúčim sa s vami. Čaute.